Môžem byť tak sprostý, že namiesto toho, aby som sa pozrel do zrkadla, tak natočím video seba a potom si ho pozriem. Hej. Toto je deň číslo 3 toho, ako zarobím 100 000 eur do konca roka. Dneska som si robil prieskum na TikToku, že ktoré videá najlepšie konvertujú, ale ja nerozumiem tomu, že čo robím zle. Cítim sa jak čistý degeš, vážne hodí, že najväčší húk, že 100 000 eur do konca roka. Normálne mám menej videní jak dedinský Final Boss. Buď mi chýba originalita, alebo hodí myšlienku, ktorá je kontroverzná a potom sa všetci pobijú v komentároch. Takže tu máte jednu. Za mňa je Fico, že vážne dobrý kandidát do bláznica. Dobre, ale teraz späť biznisu. Čo som dneska spravil? Dokončili sme absolútne, že najviac nabombenú automatizáciu, o ktorej sa ti absolútne že nikdy ani nesnívalo, lebo tohto by bolo schopných, že podľa mňa, že 5 ľudí na celom Slovensku a z toho 4 nepoznáš a ten 5 som ja. Takže, čo to je za automatizáciu? Je to automatizácia, ktorá generuje SEO optimalizované články. Čak, ale to môžem hodiť normálne do ChatGPT. Práško, ide to, že od úplného základu, že kompletný research, tvorba štruktúry, generovanie obrázkov až do toho, že ti to rozloží do pekne nadizajnovaných sekcií, pridá na stránku, všetko ti prelinkuje, tak technicky brutálny masterpiece si nevidel ani v tvojej ruke, čo držíš ten iPhone. Takže pokiaľ sa chcem zobrazovať najlepšie vo výsledkoch vyhľadávania, napíš mi do komentu, že čau, alebo mi napíš svoju politickú orientáciu, že koho máš rád. Ja mám rád nikoho, lebo všetci sú slabí.